Pořádky, děkujem. Tak to zkrátka, jo? To kamery najlepšie. Ugo, logo. Babi! Ja ti dám, že nemáš. A čo chceš do chleba? Ja ti dám, že nemáš. No daj. Ja hovorím, neodbíhne. To nepomôže. Ja mám povedky. To najzle. Budeš ale vám? Vážené dámy a páni, vážené skutočné zhromaždenie, ale aj vy zespolní, zamestnaní aj nezamestnaní, podnikatelé aj vy povolači, zamestnaní u Fajrontu, ale aj vy, co berete podporu. Zešli sme sa tu všetci ve spole, aby sme sa rozlúčili s našim
drahomilovanú demokratickú pasu, ktorá po náročnej, útrapnej ceste ze Šenku po Šenku neváhala položiť svoj prechlastaný život za nás tu prítomných a hlavne za tých, ktorí zradili. A to sú nealkoholici, zgrgloši, naši páni politici a tí, co odešli na protialkoholické liečenie. Mírovi Štefane mladšímu, Grgáňovi. Mírovi Štefanovi mladšímu Grgimu, tému dáme rytný klub, lebo operáciu nohy hradit musí bostonský NHL klub. Družstevníkom tým dáme kus Kravskej Rici, lebo kvôli nedostatku zamestnancu musel predseda ze ženou stráviť vánoční svátky na vrátnici. Bytovkárov na Kadúbku tým sa ze stejna stejky spravili, lebo sa konečne problémového Mišu ovečku zbavili. Fanúšovi Skolovi, Fanúšovi Hitrelovi. Marošovi Skalovi, Fanúšovi Hitlerovi, tému dáme z Kravského Vemena, lebo ho polícia z pokusu o znásilnení usvedčila podľa jeho vyprsknutého semena. Milanovi Lukáčovi Inkičovi. Milanovi Lukáčovi Igičkovi, tému sa ujde kus masného fláku, lebo ráno po plesi Darinovi zamierával výšky poležačky v plišovém saku. Tomášovi Cabadajovi Capkovi. Tomášovi Cabadajovi Capkovi Slovanistovi, tému dáme z masa blany, lebo on je obecný odpaňovač prezývaný. Peťovi Šiškovi Kúželovi. Peťovi Šiškovi, tému dáme ze stehna strie, lebo odkedy si našiel frajírku, už si s kamarádama porádne ani nevypije. Do Kamenice. Do Kamenice tým dáme z chrápu Pery, lebo za 100 rokov zavedli vysokohorské ceny. Jarovi Vajcovi Kadlečíkovi a Jakubovi Pivákovi Kenwoodovi. Jarovi Kadlečíkovi Vajcovi a Jakubovi Pivákovi Švehlovi tým dáme kravské žily, lebo by oni na záhodackém bazári aj vlastnú mamu najradších speňažili. Všetkým Štefanovčanov Hracharom. Všetkým hracharom, co chodzá žiť a baviť sa, tým dáme kravskú šiu, lebo v každém bufete na okolí všetci alkohol vypijú. Robinovi Vrbovi Kvakimu. Robinovi Vrbovi Kvakimu, tému dáme kravské plecko, lebo robí na družstvie devku pro všecko. Márii Dubišovej. Márii Dubišovej tej dáme pravú obličku, lebo ona má v obľúbe mladých štefanovských zajíčku. Dominikovi Cvečkovi Dudovi Kuchtíkovi. Dominikovi Cvečkovi Dudovi Kuchtíkovi, tému dáme kus listnice, lebo kvôli jeho plováňu museli uzavrieť kus dálnice.
ma sa premila, bola si ty pre nás jedným z tých potešení a keď sa nám pominú údené klobásy, končia sa aj fašiangové časy. Rozlúčme sa s tým drevom, uložme ho spokojom od takého spočívania na veľkú noc do zvíjania.